Vlastné žuvačky. Inak vadia cez to vlasy moje? Anči, môžeš na sekundu? Len pár otázok mám. Dobre, ale rýchlo. Anči, prosím ťa, čo by si robila, ak by si sa nevenovala accountovaniu? Krčparku. Čapovala by som. Alebo generál. To je také, že chcem byť generálom, nechcem to hovoriť úplne nahlas, ale milý generál. Spomenieš si na nejaký najvtipnejší zážitok s klientom? Áno, mám taký pekný. Poslala som omylom klientovi namiesto 2 kolegov, ktorí sme mali vyretušovať fotku 2 psov. A ešte som napísala do toho komentár, že urobili sme, čo sme mohli. A čo musí mať dobrý account? Musí vedieť predvídať a ideálne byť aj pripravený, lebo predvídať len tak sa neoplatí. Čo vám môžem ukázať, ako by treba pripravený. Čo tu máme ako prvé, pre šťastie, tu mám od mojej mamy, Budhu, na zlatom liste. Potom mám tu pripravené všetky druhy liekov. Potom, keby boli že málo liekov, tak máme druhú varku liekov. Mám tu potom to, keby nás niečo doštípalo, toto keby nás škrabalo, toto keby nás svrvelo, toto keby nás štípalo, keby sme mali problém s laktózou trošku možno, keby nás oči štípali možno inak. Tu sa staráme o svojich ľudí. Potom tu mám ešte... Aha, treba mať svoje vlastné žuvačky. Potom tu máme ešte pre prípad nudy, máme mini Tetris. Tak. Samozrejme, s klientom a na stretnutia nechceme mať suché pery, tak potom pre prípad núdze sme vedeli asi využiť. Ako som spomínala, treba byť pripravený na každú situáciu, na každú okolnosť. Aha, máme tu aj zľavu, tuto pri nás je aj malina, 10%. Dobre, tak díky, Anči.